Rómovia, misia možná. Vinčina vinčinov, prekady svetovilie, kejtajmen saste, saromače andropani, bachta lesar aniela a zora lesar graja, kejtumen odelte žehninel, budkami bentumen tedel. Divem peske jeketane, sarola dujči riklore. Kristus maškaramende. Milí poslucháči, vítame vás v novoročnom vysielaní relácie Rómovia, misia možná. Tento čas strávime s členmi kapely F6 a ich rodinami. A vítame aj Veronikinho snúbenca Janiho. Radosť počúvania vám praje Lukáš a Veronika. Máme za sebou vianočné sviatky, najkrajšie sviatky v roku. Čo pre vás znamenajú tieto sviatky? Opýtame sa napríklad basgitaristu Peťa a jeho manželky Vierky. Pre mňa vianočné sviatky znamenajú to, že sa stretneme zase po roku všetci. Je to taký čas pokoja, radosti. Pre mňa Vianoce sú najkrajším sviatkom roka tým, že môžeme oslavovať narodenie Ježiša Krista. A čo znamenajú Vianoce pre gitaristu a speváka Stana a jeho manželku Mišku? Pre mňa sú Vianoce takým časom, kde si môžeme prejavovať lásku viac a častejšie ako počas bežného roka. Je to čas lásky a čas radosti, ktorý môžeme prežívať so svojou rodinou. Je to nádherný čas, cez ktorý si uvedomujeme, čo všetko sme zažili celý rok a za čo som vďačná Bohu. Spýtame sa aj snubenca našej Veroniky Janka, čo pre neho znamenajú Vianoce. Tak pre mňa je to prioritne oslava Ježišových narodenín a uvedomenie si toho, čo pre nás urobil, ale samozrejme, že aj prežitie toho pokojného času s rodinou a s priateľmi. Opýtame sa aj Martinky, manželky, môjho kolegu Lukáša, ako prežili oni Vianoce.
My sme prežili tradične, ja si myslím, že asi každý modlitbou pri štedrovečernom stole, v kruhu najbližšej rodiny a polnočnou liturgiou. Tak, my sme prežili Vianoce v takom pokoji a takom kruhu rodiny. Tým, že sme boli počas roka ako kapela rozhľadaní, v mesiaci sme hrali možno 27 krát, tak sme si vychutnali ten čas Vianoc, že sme boli spolu a tak sme prežili v takom pokoji. Je to pravda, čo povedal môj manžel, lebo naozaj chodili hrať, mali toho veľa a som rada, že sme mohli tak prežiť Vianoce spolu, v pokoji, v milosti, radosti. Vinčina to mengeru ma, ce to mara rom nejaké. Busaj si pen budí pen pedvora, kachňura, anuchliu z balora, uska min bale, vaska tu mentel goja cimas. Aké zvyky alebo tradície zachovávate na Vianoce? Tak u nás je jedna taká tradícia, že jeden rok začal otco variť kapustnicu a teraz akože stále to prechádza na nás, na synov. Ja už teraz som varil druhý rok za sebou. Toto je u nás také. Prezradíš nám, Peťo, aj váš tajný recept na kapustnicu? No, nie je to tajný recept. Tak normálne, kapusta, klobása, udené mäsko nejaké a tak. A veľa lásky asi. Vieme, že už Peťo pripravuje vianočnú kapustnicu a čo robí jeho manželka Vierka, čo pripravuje také dobré? Tak ja pečiem zakúsky, pripravujem jedlo, upratujem popri tom. Chlebičky robíme s deťmi, synovia mi pri tom pomáhajú. Jeden 10-ročný, druhý 11-ročný. A tak si pomáhame navzájom. Manžel, deti. Myslím si, že to patrí k tomu. A ešte taká jedna vec, že s tou kapustnicou je to tak, že my bratia, napríklad Lukáš, Matúš, tak keď sa navštevujeme, navzájom ochutnávame, kto akú urobil, ktorá je najlepšia. Ja tiež súhlasím s Peťom. Je to naozaj sranda
ochutnávať druhé kapusnice a posudzovať, aká bola najlepšie. Tak mojou tradíciou tiež sa stalo to, že varím kapusnicu, tak ako Peťo spomínal. A tej kapusnici si myslím, že to nie je ani taká kapusnica, ako by som to povedal, tak viac klobásov, tak 7 druhov klobás. No a čo sme tak zažili teraz, s chlapcom sme išli poprvýkrát vinčovať s Matúšom. Po tom procese, keď sme už pochodili povinčovať, tak už sme ho nemohli zastaviť. U nás je zvykom, že máme 3 druhy polievok. Je to hubová, fazuľová a kapustnica. Z toho, čo ešte nebolo spomenuté, tak u nás je taká tradícia nechať jeden tanier na stole prázdny. Myslí sa tým, že keby išiel niekto nejaký pocestný okolo, tak že sa môže zastaviť a je tam tanier aj pre neho. Ja som malý vinčovačík, vinčujem za kváči, korunku mi dajte, potom ostávajte. Mikuláš, čo tam roci schovávaš? Sladkosti a cukrišky len pre dobré detišky. Ježiško náš veľký, my ťa radi máme, naše malé srdiečka, to daru ti dáme. Amen gila vás, amen naša vás, ulila ochráni za veľoj zbara raz. Amen gila vás, amen naša vás, ulila ochráni za veľoj zbara raz. Amen gila vás, amen naša vás, ulila ochráni za veľoj zbara raz. O anjeli spenča, novi napasti renge, kajla teva. Zvyknete oslavovať Silvestra a Nový rok? Tak my sme Silvestra prežívali asi takto, že keď sme boli slobodné, tak sme sa všetci stretli u babky a sme prichystali program, v ktorom účinkovali Lukáš a Matúš z kapely F6. Bolo to niečo úžasné, aj sme sa zasmiali a stretli sme sa všetci po kope, bolo to úžasné. Súčasťou programu bolo to, že sme boli prezlečení do nejakých kostýmov a my s Martinou sme boli moderatorky a sme moderovali celý ten program, ktorý sme mali nacvičený s Maťkou. Bolo to trošku aj zabavné, smiešné, hej, keď tam bol napríklad Lukáš s Matúšom, tedy boli ešte deti a teraz sme sa stali rodinou. Predtým to boli chlapci z dediny. Vlastne súčasťou toho programu, ako hovorili dievčatá Vierka a Martina, som bola aj ja. My sme vlastne sesternice a keďže oni sú staršie, tak oni vlastne pripravili celý ten program, naučili nás nejaké tančeky, básničky, scénky a my sme potom vystupovali, zišla sa tam celá rodina. Okrem rodiny tam prišli aj rôzni známi z okolia, bolo nás tam asi 50, možno aj viac, bol to naozaj veľmi, veľmi pestrý a veľmi, veľmi veselý Silvester. A vždy na to spomínam ako na časy, kedy nám bolo veľmi dobre. A viem, že napríklad teraz sa to už asi nezopakuje a možno mi aj trošku chýba taký čas, kedy sa naozaj tak stretne úplne celá rodina.
Tradične Silvestra oslovujeme s rodinou, s priateľmi a na Nový rok oddychujeme a keď ideme na návštevu, tak zavinčujeme a spomíname na to, čo sa dialo počas roka. Tak najradšej mám, keď ideme na chatu, ako tento rok, lebo a s priateľmi samozrejme, lebo mám rád prírodu a to ticho a je tam úžasná atmosféra a vzniknú rôzne zabavné príhody. Jasno, čercheň, pro nebo z švicinel, letrine kráľenge, odrom si kavel, para rastut a marodel, bez kere čas byčačal, nek barede. Kami be ova menge sikaja Olacho anielis le pastirenge pendel kaiterode androforos Betlehem, Androforos, Betlehem, para rastu da marodel, bez kere čas byčaťal, nek bareder kami ben, ova menge si kaťal, para rastu da marodel, bez kere čas byčaťal. Bareder kami be ova menge sikaja ktorý kráčal v tmách, uvidel veľké svetlo. Nad obyvateľmi pochmúrnej krajiny zažiarilo svetlo. Rozmnožil si národ, zväčšil si mu radosť. Radujú sa v tvojej prítomnosti, ako sa ľudia veselia pri žatve. Dolámal si ich ťažké jarmo, palicu, ktorou ich bili po chrbte. Lebo chlapec sa nám narodil, syn nám bol darovaný. Na pleciach má kráľovské odznaky a jeho meno je Zázračný radca, Mocný Boh, Večný Otec, Knieža pokoja. Kráľovstvo, ktoré obnoví, sám upevní právom a spravodlivosťou odteraz až na veky. To bude dielo preveľkej lásky Pána zástupov. Smrti.
chodil s Pánmi, Boží syn nám bol darovaný. Meno má Otec večný, knieža pokoja a Boh mocný. Akor sa ro Ježiš ulila Andre Judsko Betlehem, sas o Herodes krális, a Andro Jeruzalem avle o Goťaver Manuša Palovi chodos. A pučen. Kaj hino oda židovsko králiso ulila? Bodikľam leskeri čercheň, sar avľa avr pro východos, a avľam angraleste prokoča te banžon. O Herodes igen daraňa, te zvičinja savore nekbare deren rašajen, tele zákonniken a putela skajmajnal te uľon o Kristus. On leske pende. Andre Judsko Betlehem, bo avkahin irimen, prekal o proroka. Tu, Betlehem, pov Andre Judsko. Nisoha nasal necikneder a dalo anglune fori Andre Judsko. Bo tutar avela mange ovocas, sa volidžala mire manušen, andalo Izrael sarba kroren. Akoro Herodes vičinja počerale goťavere muršen, a mišces bez lendar pučilja. Kana bez lenge sikađa ečerhen. Avkalem bičađa andro Betlehem a penđa. Džan, a mište tu men dok pučen palo da čavoro, a sarles arakena, a ven mange tephenel, hoj teme teđav, a te banđova prokoča angle leste. On šunde avrile kráľis a gele het. A je čerchin sa vidikle pro východos, džala z angla linde. Medik náza ačhilia proda tan, kaj sa zočavoro. Sardikle e čerchin, igen rady salile. A sar gele andro ker, arakle lečavore zla Mariaha. Leske radaha. Pele prokoča a banžile angla leste. Pundra de peskere barvalipena, a dinele z darunky, somnakaj, kadidlos, temirha. A či na peskoda, somek nasaz nikda, andro Betleheme čerchen
Čo by ste popriali poslucháčom Rádia Lumen do Nového roka? Takže vám chcem zapriať veľa lásky, Božej milosti a veľa síl a trpezlivosti. Ja vám želám veľa detí, radosti, milosti, pokoja, aby ste nikdy nezabudali na Ježiša. Aby ste sa nebali vstupovať do veci, ktoré pre vás má Boh pripravené. Aby v každom jednom dome bol Pán Ježiš pánom a kráľom. Vinčujú vám, vinčujú na to tú viliu, že by ste sa dočekali druhej Božej vilie. Pri šťastiu, pri zdraviu, pri Božom požehnaniu, hojnejšie, pokojnejšie a na teraz rok ešte lepšie. Nech sa všetka starosť ruší, nech zavláne pokoj duši. Čo bolelo, nech sa zvojí, čo nebolelo, nech sa zvojí. Lásku, šťastie, žiadne hadky, pohodu a krásne sviatky. Keď sviece horia a čaše štrngajú a detičky navokolo radosťou plesajú, keď ku šťastiu už len chýba krok, prajem vám krásne Vianoce a šťastný nový rok. Aj my vám prajeme veľa milosti a lásky vo vašich rodinách. Lúčia sa s vami Lukáš, Veronika, kapela M6 a Jany. Svetorad, kadý rad, savore i marsove, čao Jozef la Maria, ta čarele čas kam i bná. Mi jal tu ke su noro lete vleskroča voro svetorad kadira sara vle te Christus kadaino svetorad kadirad avlasa čas.